Príjemný dobrý večer, milí priatelia. V príručke zhrňujúcej protikovidové opatrenia pre účastníkov olympiády v Pekingu sú športovci inštruovaní, aby minimalizovali akýkoľvek fyzický kontakt, vrátane objímania, podávania rúk, aby udržiavali aspoň dvojmetrový odstup od ostatných účastníkov. My sme o tom hovorili už minule trošku, tak zľahka. Ale teraz, otázne je to, na čo organizátori rozdali olympionikom 150 000 kondómov. Ja ti vysvetlím, na čo to je. Dobre, dobre. Však o chvíľu. Pani Olga Feldeková a páni Milan Kňažko, Samo Trnka a Mišo Satmári. Ideš. Príjemný dobrý Či večer. Kdo? Ja začnem. Dobre, ja dobre. Ja začnem. Mne toto pravidlo pripomína ináč tak trošku bordel. Lebo tam tiež platia tie isté pravidlá. Žiaden dotyk, žiadne boskávanie, žiaden prejavy Ako lásky. Ako vieš? Vraj. Možno Samko s Milanom potvrdia. Ale... V Pekingu asi vedia niečo, čo my nie. Oni totiž asi zistili, že ako sa najlepšie brániť tomu covidu. Naozaj, že nie prekrývať tie horné cesty dýchacie rúškom, ale skôr tie spodné dolné cesty sacie kondómom. Niečo na tom bude. Môže byť, nie? To je takto, keď si už vyzvala aj túto stranu. No, sex rozhodne áno, nie je zakazovaný, ale v dvojmetrových rozostupoch, čo málo kto z nás dokáže však, bez podania ruky a bez objatia, bez boskov. Samozrejme. Tak toto ty vidíš, tak, hej? Tak to vidím. Majú šancu, ty skokani ožrdí, lebo... Nejdu hneď z tej vzdialenosti dokážu. Zimné olympijské hry, Samuel. Je to zimné sú. Tak nikto nemá šancu nevadí. Tak muži radi hovoria o kondomoch. Ja nemôžem, lebo ja sa v tom vôbec nevyznám a neviem. Však máš 5 detí. Na čo sa to používa. Takže ja by som radšej povedala o olympiáde, že sme tak všetci sa sústredili na tú olympiádu. Tak sme tej vlhovej držali palce. No však to aj dobre vypálilo. Chvála Bohu, lebo takú strašnú zodpovednosť, ktorú ona mala, všetci sa na ňu upierali, takže naozaj to bolo aj ťažké pre ňu psychicky. A ja som... S tými kondomami? Potom, ja Samo, som sa... Potom ti to ja vysvetlím. Na ňu dívala, tak som navštívila jednu moju kamarátku a tam sme sa bavili o tejto olympiáde a sedel tam aj jej 90-ročný otec a on povedal, jaj, aká škoda, že ja som vo svojom veku už zabudol som sa celkom lyžovať. A ja by som im to tam ukázal. A on nám povedal, ale otec, ty si sa v živote nelyžoval. A on povedal, hej, no vidíš, aj na to som zabudol. Ja som sa tu už párkrát priznala, že občas, keď ma nejaká téma vyprovokuje, alebo by som chcela počuť iný názor, prv ako sem prídem, tak prehodím s mužom pár viet, tak som mu toto tu prečítala, že teda na čo rozdali tie kondómy 150 000. A môj muž povedal, na čo? No tak ja by som si napríklad zobral domov. A ja som sa opýtala, a na čo? Som mu to teda vrátila. Môžem nadviazať na to, že na čo? Môžeš. Pretože mám internú informáciu. No? Smer a Hlas zbierajú, vykupujú tieto kondómy. Ano. A budú ich vypúšťať vždy pri demonstrácii namiesto tých holubíc, lebo analyzovali svoje členstvo a zistili, že viac ako holubice pasujú k tomu, na čo sa používajú tie kondómy. Budú tam dokonca aj podobizni. Že, aha, letí Fico a Blanár. Mňa len ešte napadlo, ako Milan hovoril o tej vzdialenosti, že naozaj, že tá veľ dvojmetrová, že mi to pripomenulo z dávnej minulosti tiež. Ja s mojou pani sme sa išli milovať a na kuchynskej linke. Mm-hmm. A ja som ju tam takože vysadil, ano. Lenže my máme zásuvky, ktoré sa otvárajú na dotyk. Aha. A ja som omylom kolenom zavadil o tú jednu a ja som začal odchádzať a vzdialovať sa. Normálne môj penis kričal, že hej, počkaj! Ale potom som to vyriešil tak, že vlastne v tej zásuvke bola varecha a môj penis zobral tú varechu a tak, pripadloval bližšie. Nezaštíkol sa ti. A na toto doplatí.